ctení rodičia, vážení polovníci, ostatní prítomní, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie mene obvodnej polovníckej komory Zlaté Moravce a okresnej organizácie Slovenského polovníckeho zväzu Zlaté Moravce privítal na dnešnom 23. ročníku Polovníci deťom. Mali sme motto: príďte si s nami užiť parádne popoludne s hrami, súťažiami a s dobrotami. Deti, ktoré ste prišli, dneska neobanujete. Budete mať mimoriadny zážitok z toho, čo vám polovníci dnes pripravili, čo vám pripravili policajti, čo vám pripravili sokoliari. Je to skutočne šanca na vyžitie príležitosti Dňa detí, hoci to bolo 1. a samozrejme jún, mesiaca polovníctva. Dovolte mi pri tejto príležitosti, aby som privítal aj vzácnych hostí. Dovolte, aby som privítal pána doktora inžiniera Petra Šulca, predsedu dozornej rady Slovenskej polovníckej komory a Slovenského polovníckeho zväzu Bratislava. Pán doktor, vítajte. Dovolte, aby som privítal doktora Milana Jonisa, predsedu disciplinárneho senátu Slovenského polovníckeho zväzu Bratislava a predsedu obvodnej polovníckej komory Zlaté Moravce. Vítajte, pán. Vážené dámy, páni, priatelia polovníctva a ochrany prírody, milé deti, dnes je to už po 23. krát, čo sa stretávame v tomto prírodnom stánku, aby sme spoločne oslavili Mesiac polovníctva a ochrany prírody a zároveň aj Deň detí. Je to deň, keď si pripomíname nielen krásu a význam našej prírody, ale aj dôležitosť jej ochrany pre budúce generácie. A práve vy, deti, ste s tou budúcnosťou. Možno sa niekto pýta, ako ide polovníctvo dohromady s ochranou prírody. Odpoveď je jednoduchá. Ide ruka v ruke. Moderné polovníctvo nie je len o love, ale predovšetkým o starostlivosti o zver a o jej životné prostredie. Polovníci sa celoročne starajú o lesy, polia, zver, monitorujú jej stavy, pomáhajú jej prežiť ťažké obdobia a zabezpečujú zdravú rovnováhu v prírode. Sú to práve polovníci, ktorí vedia, že len zdravá a rozmenitá príroda je zárukou trvalo udržateľného života. A vy, deti, máte k prírode prirodzene blízko. Každý strom, každý vtáčik, každé zvieratko je pre vás novým objavom. Učte sa od prírody, rešpektujte ju a chránte ju. Trávte čo najviac času vonku, v lese, na lúke. Pozorujte, ako sa príroda mení v priebehu ročných období. Učte sa rozpoznávať stopy zvery, zvuky vtákov a vône lesa. To všetko sú cenné skúsenosti, ktoré vás obohatia a naučia vás milovať prírodu. Mesiac polovníctva a ochrany prírody a Deň detí nám pripomínajú, že ochrana prírody je spoločná zodpovednosť. Je to zodpovednosť nás dospelých, aby sme vám, deťom, odovzdali prírodu v čo najlepšom stave. A je to aj vaša zodpovednosť, milé deti, aby ste sa o ňu v budúcnosti starali s rovnakou láskou a rešpektom. Chcel by som poďakovať všetkým polovníkom a ochranárom za ich náročnú a obetavú prácu. Vám, milé deti, želám, aby ste prežili krásny deň, plný nových objavov v prírode, radosti a zábavy, ktorú sme pre vás pripravili. Taktiež sa chcem poďakovať našim vzácnym hosťom za to, že svojou prítomnosťou dali vážnosť tejto kultúrno-spoločenskej akcii. Ďakujem všetkým tým, ktorí sa podielali na organizácii a realizácii dnešného dňa, či už je to predstavenstvo obvodnej polovníckej komory Zlaté Moravce, obvodnej organizácie Slovenskej polovníckej komory, členom polovného združenia Čelár hostie, obecnému úradu hostie, samozrejme aj našim účinkujúcim študentom Strednej odbornej školy Lesníckej Banskej Štiavnici, príslušníkom pohotovostného policajného útvaru Nitra, oddeleniu jazdnej polície, prezídia policajného zboru a v neposlednom rade aj dýchovej hudbe Hostianka, ktorá nás týmto podujatím sprevádza. Gratulujem všetkým vyznamenaným polovníkom. Prajem vám príjemne strávený deň a
a úspešné ďalšie obdobie, plné zážitkov v prírode a spoločných stretnutí, ktoré aj tých chvíľ v prírode polovné revíry, ktoré tak často pripomínajú a prinášajú pokoj a vnútornú rovnováhu. Nie je jún nie len mesiacom pripomienok, ale predovšetkým mesiacom aktívneho konania a hĺbšieho pochopenia pre všetko živé. Pracujeme spoločne na tom, aby naše lesy, lúky, voda zostali čisté a plné života, aby sme ich mohli s hrdosťou odovzdať ďalším generáciám, poľovníctvu a prírode zdar. Pár slov. Dovolte, budem troška osobnejší. Síce pochádzam kúsok odtiaľto z druhého okresu, ale napríklad ja som osobne nevie, že takéto veľmi príjemné, nielen prostredie, ale pekný areál tu máte, hodný tejto akcie. Ja by som chcel v prvom rade poďakovať organizátorom za pozvanie OKO a obvodnej poľovníckej komore Zlaté Moravce, že tu vôbec dneska môžem byť. Toho času je naozaj viacej tých akcií, po celom Slovensku sme pozvaní na viacej akcií, ale dnes som práve tu, som naozaj rád, že som tu. Môžem akurát povedať toľko, že odozdám ozdraví na prezídium a samozrejme pánovi prezidentovi a budem referovať, aká táto akcia, aký má v podstate vplyv pre našich poľovníkov. Želám organizátorom a všetkým účastníkom, aby táto akcia vyšla podľa ich predstav a aby si každý zobral svoje zážitky v podstate domov. Takže ďakujem veľmi pekne a nech sa každý baví. Ďakujem. Ďakujem srdečne, pán predseda. Teraz dovolte, aby som pristúpil k tomu hlavnému bodu nášmu poľovníckemu, myslím, než začne tá krásna zábava, aby som požiadal pána predsedu obvodnej poľovníckej komory, predsedu a tajomničku, predsedkyňu, ale je to predseda OKO SPZ Zlaté Moravce, pani inžinierku Skalickú, vedúci kancelárie pani Švecovú a člena predstavenstva pána inžiniera Pavlova, aby pristúpili k dekorácii vyznamenaní za zásluhy o poľovníctvo. Nech sa páči. Vážené dámy a páni, dobrý deň. Poprosím ocenených, ktorí budú vyznamenaní bronzovou medailou, pán Štefan Nipča, pani Elena Vrábelová a pán Milan Pupák. Prosím, poďte k nám tu na pódiu. Ďakujem veľmi pekne. Blahoželám, zatleskáme. A pokračujeme. Poprosím ocenených striebornou medailou pán Milan Jánošov, pán Milan Partl, inžinier Jozef Martinec, inžinier František Porubec, inžinierka Eva Baková.
Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme, blahoželáme. Blahoželáme. Pokračujeme ďalej. Poprosíme ocenených zlatou medailou pán Edmund Fejfár, pán Vladimír Haspra, pán Vladimír Zeman. Ďakujem, blahoželám vám. Blahoželáme. Nakoniec poprosím oceneného medailou Zlatý kamzík pána Vincenta Karáča. A v zastúpení prebere medailu. Tak toto je bonbon polovníctva, aby ste vedeli, Zlatý kamzík. Škoda. Zlatý kamzík je raz za života. Ďakujeme pekne, blahoželám. Teraz by sme odozdali medaile za trofeje. Žiadam potom, ak budú vyhlasovaní polovní hospodári alebo štatutári, aby si prišli prevziať obálky a po tomto akte budú ešte odozdané medaile jednotlivcom z polovného združenia Čelár. Hostie. Ďakujem, nech sa páči. Poprosím zástupcu polovníckeho združenia Dolinky Choča. Polovníckej spoločnosti Volkovce Čierne Klačany. Polovnícke združenie Obice, Machulince, Suličín, Žitavany. Blahoželáme strelcom. Ďakujem pekne, pokračujeme. Teraz poprosíme úspešných strelcov polovníckeho združenia Čelár Hostie. František Povoda mladší, Richard Laktiš, Edmund Fejfár, Marián Komár, doktor Milan Jonis starší, pán Milan Hupák,
Úspešným strelcom Levus Dar. A srdečne vás vítam tu v prírodnom amfiteátri našej obce, kde dnešným dňom začína tzv. Kultúrne leto. Bude to kopec iných akcií, na ktorých vás srdečne pozývam, ale chcel by som skôr poďakovať, a to Obvodnej poľovníckej komore a okresnej organizácie Slovenského zväzu poľovníctva, povedal som to naopak, ale hlavne poľovníckému združeniu Čelár Hostie, ktoré 23 rokov v spolupráci s obcov Hostie mi pomáhajú pripravovať a ich zásluhou, hlavne ich zásluhou, takúto akciu. Prvým bol pán doktor Jan Jonis a srdečne ďakujem aj pánovi doktorovi Milanovi Jonisovi a všetkým členom, dobrovoľníkom, že v spolupráci s obcov pripravujú takéto akciu a že pomáhajú obci zveladiť aj prezentovať obec v tomto krásnom prírodnom amfiteátri. Takže z mojej strany ako starostu a poslancov obecného zastupiteľstva srdečná vďaka a veľký potlesk. Ďakujem. Ďakujem pekne za krásne slova pána starostu a vás, vážení milé deti a vážení prítomní, chcem pozvať pred amfiteáter, kde bude sprievodný program pre deti, tvorivé dielne, lesná a poľovnícka pedagogika, strelecká súťaž, detské atrakcie. No a zároveň vás pozývam, aby ste si so záujmom pozreli ukážku sokoliarov zo Strednej odbornej školy lesníckej Banská Štiavnica, ukážka policajných činností, detská tombola. Tombola je bohatá a najkrajšie je, že každý vyhrá. Ďakujem všetkým, ďakujem tomuto krásnemu podujatiu, že ste nás vypočuli a zároveň dekorantom vyznamenaní pánovi doktorovi Šulcovi, pánovi doktorovi Jonicovi a členom predstavenstva Obvodnej poľovníckej komory a OKSPZ Zlaté Moravce. Príjemnú zábavu a ešte raz Levus Dar! Niekto napadne, aby išiel s tým jazdcom, dôveroval mu a rozdelil buď ten dav, alebo nejakú tú väčšiu skupinu, ktorá vyvoláva nejaký neporiadok alebo narušuje verejný poriadok a rozdelí ten dav, vie vybrať takisto nejakého narušiteľa tohto davu. Čiže na toto všetko nám slúži jazdná polícia. Fungovať aj vedľa seba, takisto prekonať nejaké prekážky v prírode, a ako máte možnosť vidieť, také tásky, ktoré tlačovali okolo uši, nie je to vždy príjemné, ale tie kone musia fungovať nielen vo dvojici, ale takisto počas tých bezpečnostných opatrení, kde slúžime a do väčšom počte nejakých 10-12. Ďalším cvikom, ktorý vám kolegovia predvedú, bude prekonanie tej ohňovej prekážky. Počkáme si, kým nám to kolega nachystá.
policajného výcviku sa všetkých týchto podnetov, ktoré tu máte možnosť vidieť, bojí. Tvoj má problém niekedy s tým, že položíte pred ňou len nejakú červenku a on si to vidíte. Spomínam vždy dokola, že to poľa veľké by ste tomu ohňa nedostali, tieto cez toho hlavu skáču. Ak niekedy tu prekážka zhodia nejakú na škodu, to ide o to, aby toho koňa ten jazdec cez túto prekážku dostal a neváhal. Ľudia môžete aj zapleskať, ak sa vám to páči.